táto brošňa, dcera moja, ti naozaj pristane? Ešte sa k nej žiada náramok podobného vzoru. Skvelá myšlienka, mamička moja. A k tomu štrasový náhrdelník. Áno. Myslím si, že na ušiach by sa krásne vynímali perlové náušnice. Pravdu máš, Holenka moja jediná. Dožičím ti a všetkého, veď komu inému by som priala, keby nie tebe. Nech si by len pekná, šumná dievka. A napokon, keby prišli pýtači, nech vidia, že neponúkam hocikoho. Až perky sú nad všetku krásu sveta cennejšie. Ach, nikdy vám to, mať moja, nezabudnem. Tých šperkov, hodvábov, vzácnych kožušín a drahých črievičiek, čo ste mi dožičili. Nejednu závistnicu aj o zem hodiť môže. A tá výchova, ktorú som ti dala, musí ohúriť každého súdneho človeka. Naučila som ťa láske k peniazom, k šperkom, ľúbiť svoju matku a seba. Mamenka, mamenka, nehnevajú sa, že vás ruším, ale sneh som už pozametala. Mráz mi zašiel za nechty a rada by som sa trocha ohriať pri kozube. Ohriať, ohriať. Povymýšľaš si výhovoriek, len aby si sa robote vyhla. Pri nej sa najlepšie zohreješ. Vždy si nájdeš zámienku, aby si nás mohla vyrušiť. Nedopraješ nám s mamenkou ani chvíľu pokoja. Prosím ťa, kedy tá mala trochu slušnosti. A keď ti náhodou dá chvíľa, robota sa vždy nájde. Na to si naozaj sťažovať nemôžem. Veď od svitu do mrku sa v dome nezastavím. No vidíš. Neoddychnem. Vidíš. Ja si, mamenka, nesťažujem. Iba ohriať som si chcela skrehnuté prsty. Ach, ale ja sa nudím. Táto zima už pridlho trvá. Žiada sa mi vôňa kvetov. Veru, dieťa moje zlaté, kvietky spríjemňujú svet. Aká si mi len dobrá. Veď iba dobrý človek miluje kvety a prírodu. Tak nech mi ide Maruška natrhať fialiek. Ach, sestrička moja, kde by sa teraz v zime našli fialky? Hora je plná snehu. Neodvrávaj, Maruška, súrodenci si majú pomáhať. Ale... A preto sa už aj prac do hory nazbierať fialiek. Ale mamenka moja... Už som povedala. A prac sa! To som si vymyslela výborne, nie, mamenka? Dúfam, že sa tej odpornej Maruši už navždy zbavíme. Zapadne tak, kde do záveja. Konečne bude pokoj v dome. Veď to by tak vyzeralo, aby kadejaká pastorkyňa mojej jedinej dcere ceste stála. Veď si len predstavte, mamička, že by napríklad prišiel nejaký ženích a vybral by si Marušu. Oh. A mňa s mojou skvelou výchovou a krásnymi šperkami ohrdol. Neboj sa, Holenka, tu viac neuvidíme. Stratí sa dakde pod snehovou perinou. Už ma nohy neunesú. Toľko snehu a k tomu ešte ten strašný vietor. Nikde ani človečika. Síl mi ubúda. Slabá som a hladná. Och, toľko nešťastia naraz. Ach, aká je macocha ku mne krutá. A Holena tiež. Keby som už radšej medzi živými nebola. A ukrutná zima, veď si už ani ruky necíti. A čo to tam bliká? Ako by som tam na čistine videla svetlo. Asi ma už oči neposlúchajú. To sa mi pri tej únave iba zazdalo. Alebo predsa? Oh, nôžky moje, ešte kúsok vydržte. Musím sa ta dostať. Ach,
vidia. Zrak ma teda neklamal. Ohník majú naložený. A koľký že sú? Jeden, dvaja, traja, piatí, osmi, deviatí, jedenácti, dvanácti. Hej, dievča, podíďže bližšie. Koho hľadáš? Dobrý večer, dobrí ľudia. Dajte sa mi ohriať. Celá som stuhnutá od zimy. Pristúp k ohňu a povedz, kde máš namierené. Ach, fialky hľadám. Fialky? Veď teraz je čas na stávanie snehuliakov. Ja viem, ale macocha s nevlastnou sestrou Holenou ma ponevyhnali. A keď im ich neprinesiem, zle nedobre bude so mnou. Vyzeráš byť statočná, dievka moja. A zdá sa, že zlom za dobré sa ti odplácajú. Ale aby si videla, že aj dobro je na svete, pomôžeme ti. Ale ako? Ako ich chcete nájsť pod toľkým snehom? To už nechaj na nás. Brat Marec, povstaň a poď na chvíľu do služby. Ale... Ale čo sa tu vlastne deje? Sneh sa roztápa. I trávu vidno. Aha, a tamto koľko fialiek. Natrhaj si z nich, ale chytro, kým má brat Marec službu. Ďakujem vám, dobrý človek. Ale kto ste vy vlastne? Je vás 12 a... Sme mesiace. Je nás presne 12, ako mesiacov v roku. Ja som z nich najstarší. Som prvorodený a volám sa Január. Môj mladší brat, no už nie taký tuhý a mocný, je Február. Ako vidíš, je z nás najkračší. A tu brat Marec, toho už poznáš. A tamto hľa je Apríl. Chvíľu je zamračený a chvíľu sa zasmeje. Pri ňom sedí mesiac Máj. Ten je večne zalúbený. V zlatom rúchu odetý sedí Jún. A tamto v pestrých habitoch sedia bratia Júl a August. Brat September je ešte svieži, ale občas si poplače. A ako vidíš, brat Október má dážnik stále pri sebe. November je zachmúrený, usmeje sa málo kedy. A ten posledný, 12. December, je starček vedchý. S ním umiera rok. Ach, to je krásne. 12 mesiacov. Veru tak. A každý z nás má v roku celý mesiac službu. A podľa nej sa my, ľudia, riadíme. Každý z nás slúži v svojom období. Inak by bol život príliš jednotvárny. Tak to je i ľudský život ako ročné obdobie. No a teraz si, Maruška... Vy viete, ako sa volám? My vieme všeličo. Službu máme síce krátku, ale za to pozornú. Vezmi si teda fialky a choď pekne domov, aby sa macocha s Holenou na teba nehnevali. Vďaka vám, mesiac Január. Vďaka vám, mesiac Marec. Ďakujem vám všetkým za toľkú ochotu. Keby len grošom, ale aj hnojom. Čo si taký odkundec myslí, že som ja svoju dceru prendy piplala? Veru, taký si moje šperky a kožušiny ani vážiť nevie. Neboj sa, dcera moja, ženíchov ešte bude ako maku. Veď si v dome jediná. Nejaká Maruša sa ti popod nohy pliesť nebude. Dobrý deň, mamička. Kýďa stoje. Kde si sa tu vzala? Doniesla som Holene fialiek. Fialiek? Kde si ich nabrala? Natrhala som ich na čistínke. Ďaleko odtiaľto, vysoko. Vysoko za hlbokou horou. Ukáž?
Fíha. Voňajú? Skús, mamička. Naozaj. Práve. No čo zízaš? Tá sa prac dvor zamiesť. Za ten čas, čo si sa pohoretúlala, riadne snehom zapadol. Do hlavy, kde tá Maruša nabrala v toľkom snehu fialky? Do Fujavice sme ju vyhnali a ona namiesto toho, aby zahynula, donesie voňové fialky. Neboj sa, dcera moja, veď ja už dačo vymyslím. Maruša! Maruša! Prosím, mamička, volali ste ma? Halenku bolí ako si hlava. Ovoci, aby sa jej zišlo. Vyber sa do hory a jahôd jej prinies. Jahôd? V tomto čase? Veď je hora plná snehu. Neodvrávaj. A prac sa, ako ti mamenka prikázali. Zase na čistinke. Ak mi opäť títo dobrí ľudia nepomôžu, bude so mnou zle nedobre. Vitaj, dievka moja. Pozrieť si nás prišla. Pozrieť, veru. A o pomoc poprosiť. Vari ťa zasa macocha s holenou podačo poslali? Och, jahôd sa im zachcelo. Vraj od nich holenú hlava prestane bolieť. Hlava vravíš? Bodaj by ju nebolela, keď celý deň iba vylihuje a kadejaké márnosti vymýšľa. Ale nevešaj hlavu, Maruška. Pomohli sme ti prvý raz, pomôžeme i teraz. Ty si to zaslúžiš. Ďakujem vám, mesiac január. Brat Jún, Maruška potrebuje pomoc. Nastúp na chvíľu do služby a vymen si miesto so mnou. Čistinka je jahodami posiata. Len si z nich natrhaj a pober sa pokojne domov. Ďakujem vám, ďakujem vám. Zavolám hádam obuvníka, aby mi dajaké čižmy ušil. O, veru, dieťa moja. Máš pravdu, treba dačo vymyslieť. Onedlho bude po zime a jarných šiat máš hádam iba zo 50. No, mali by sme aj krajčíra zavolať. Ak sa prihlásia nejaký pýtači, patrí sa, aby si bola v novom. Tu som, mamenka. Jahody, po ktoré ste ma poslali, sú tu. Ona je živá. To nie je možné. Ukáž, čo si doniesla. Nech sa páči, ponúknite sa. Jahody. Ozajstné červené jahody. Aké sú šťavné tučké. O tých ťa hlavka hneď prestane bolieť. Máte pravdu. Už ma aj prestáva. Ale ovocia by sa zišlo aj do zásoby. Počúvaj, Maruša. Keď umieš riad, pozametáš dvor, nachováš dobytok, pôjdeš červené jablká zháňať. Ale mami... A kým ich nedonesieš, neukazuj sa mamenke na oči. Tak. Čo si ja ubohá počím? Macocha a holena nemajú ani štipku súcitu so mnou.
Kdeže im teraz v tejto výchrici červených jablčok natrhám? A ísť za dobrým mesiacom januárom si už netrúfam. Veď sa to ani nepatrí. Už mi dva razy pomohol. A ja sa mu nemám čím odvďačiť. Na zasnežených stromoch jablčka nedozrievajú. Och, nezostáva mi teda nič iné. Iba do tretice poprosiť o pomoc. Vítaj, Maruška. Zase ťa vyhnali do hory? Áno, mesiac január. Je mi hanba, že vás opäť obťažujem. Keď môžeme, tak pomôžeme. A čoho sa im zachcelo? Ach, červených jablčok. Červených jablčok zo zasnežených konárov? Tie naozaj nemajú v srdci ani kúsok citu. Pomôžem ti, Maruška. Ale smieš si vziať iba dve jablčka. Ja neviem, ako vám poďakovať. Brat September, vymeň si na chvíľku moje miesto. Tuhľa je jabloň. Odtrhni si dve jablká. Ďakujem, mesiac január. Ste ku mne taký dobrý. Všetci. Choď domov, Maruška. Nech ti jablčka prinesú vykúpenie z ťažkého života. Maminka, maminka, jablčka nesiem. To si ty, Maruša. Kde sú jablká? Tuhľa, dve som vám priniesla. Dve? Daj sa mi, svete. A ostatné si pojedla, čo? Nepojedla, mamička. Ale tí ľudia, u ktorých som bola, mi dovolili iba dvakrát zatriasť strom. Hlúpaňa, keď si tam bola, mala si nabrať za plnú fertuchu. Veď vieš, že v takej zime nie je to čerstvých jablk. Alebo klameš. Požerala si ich a teraz sa vyhováraš. A kde si ich vlastne natrhala? Až v štvrtej hore. Na samom vrcholci, na čistínke. Ukáž? Tie sú ale dobré. Tuším si, z nich pôjdem sama natrhať. Idem ja, Veru, sama na ne. Nepustím ťa samotnú. Vezmeme si kožuchy a pôjdeme vedno. A ty, Maruša, zatiaľ vyleštíš príbory, umieš nádoby a nachováš dobytok. A nech sa tu všetko ligoce od čistoty, kým sa vrátime. Ustala. Prešli sme už riadny kus cesty. Och, aj mňa už ruky a nohy riadne oziabu. Ale pozrite, mamenka, tam je oheň. A okolo neho akési maškary sedia. Poďme, mamička, ohrejeme sa. Kto ste? A odkiaľ prichádzate? Akurát tebe sa budeme spovedať. Ha, to je neslýchané takto sa vypytovať. Neslýchaný je celý váš život. A vaša krutosť. Čo trepeš? Ohni. Chceme sa zohriať. Toľka bezočivosť. Bezočivosťou možno nazvať vaše správanie. Za dobro sa Maruške toľkou zlobou odplácate. Maruške vravíš? A ty ho odkiaľ poznáš? Varíš si jej túto romačiký ďas? Zlo sa iba zlom odpláca. Bratia mesiace, odstúpte na chvíľu bokom. Nechajte ma splniť si službu čo najčestnejšie. Výchor! Duj a sneh syp sa. Zakrie čo i len stopu po tých, čo okolo seba zlo rozsievali. Všetko som urobila, ako mi mamenka nakázali. Dobytok je opatrený. Riady sa ligocú. Hádam si, môžem trochu oddychnúť. Môžeš, Maruška. Oddychuj do vôle. Och, to ste vy? Mesiac január. Ja? Prišiel som ti oznámiť,
že tých, čo ťa ponižovali, viacej nie. Tento dom a všetko v ňom patrí tomu, kto v ňom statočne pracuje. Všetko je, Maruška, tvoje. Uži si to a buď spokojná. A nezabudni, že nakoniec sa vždy dobré dobrým odpláca.